všetko pripravené na úvodné buly. Naši sprava doľava, je tam náš prvý útok Štimpelov proti prvému ruskému, ktorý vedie Bucajev, ale na buli bol Karpov, naši vyhrali Višňovský. Vondra a Štimpel sú tam. Štimpel hľadal Pálkyho, Vondra. Opäť Štimpel. Višňovský. Gól! Gól! Nie, nie je to gól. Je to gól. Videl gól a bolo v bráne a... Musí to byť gól, lebo áno, videli sme to dobre. Ja som sa len dostal prekvapený, že hráči hrali ďalej. A teraz ide hlavne dohodca Fín Pakazlahty na lavičku boxu časomeračov, kde si dá prehrať videozáznam, ale videli sme naozaj všetci dobre. Musí byť gól, pretože Višňovský trafil perfektne do ľavého horného rohu. Len nám to aj domáca režia zopakuje. Nemám žiadnu pochybnosť. Ja sa pozerám vidím hornú tyčku a proste do hĺbky brány. A keď sa objavil v hĺbke bráne, a to je lepšie. Počka bolo vedieť do zábery, ale ja pevne verím, že to bol gól. Pohľad hornej kamery ukáže lepšie. Teraz to vidíme. Áno. Hlboko bráne bol Buk. A nie pochybnosti o to, že bol gól. Som veľmi šokovaný, ako Rusi veľmi pasívne začali. Už som chcel povedať, že bolo by dobre to využiť. Je to gól! Aj oficiálne je to gól, obrovská radosť fanúšikov, ale Škandinávium určite aj u vás doma. Ešte sa radujte sa v 22. sekunde. Ľubo Višňovský otvára skóre tohto zápasu. Je to nesmierne dôležitý gól. Po prihrávke Jožka Štimpela, ktorý perfektne našiel nášho obrancu a ten trafil dokonale. Tak ako Ľuba poznáme, švihom, vysoko a ešte raz odrazil sa puk od ľavej žrtky za chrbát Sokolova do bránky a potom späť. Výborne, Ľubo. To bol veľmi dôležitý gól. Hneď v 22. sekunde je to druhý gól nášho obrancu na turnaji. A pozor, rýchlo späť. Je tam Savčenko a Atinogenov, nesmierne rýchly. Ruský útočník a bude sa vyučovať, žiaľ budeme hrať oslabenými. Hra je prerušená za nedovolenú hru so zvyhnutou hokejkou. Ľudka Pakazlahty vylučuje nášho obrancu. Treba s rozumom zahrať. Áno, výborne to urobil Hecel, ušetrili ďalšie cenné sekundy. Už minúta ruskej prísilovej hry uplynula bez toho, aby Rusi vážnejšie ohrozili naše bránky. Je to však Jatonský, Okopiel, veľmi nepríjemný útok. Najmä Maxim Sušinský, Gusev a Ryabikina, Zatonský, Ryabikín, opäť Zatonský, pred bránku si nabieha obranca Gusev, výborne to urobil Peter Bondra, Pavlikovský. Ešte raz to Pavlikovský, rozhodol Sokolova a môžeme ešte byť pri puku. Petrovický je tam. Prenechal Naďovi. Ladislav Naďcov je pri mantineloch, ale tento raz mu Rusi tu zobrali. Opäť Atinogenov. Ľudinová strela, nepresná. Sme v útoku, začala sa 6. minúta prvej tretiny. Vedieme nad Ruskom do finále 1-0. Ešte Robo Petrovický s Radosomíkom zabojovali, Rado sa natlačil pred brankára, tam bol evidentný crosscheck zo strany Judina na Somíka, ale hlavný rozhod sa nereaguje a Rusi teraz vyhadzujú puk cez všetky čiary, sú radi, že sa oslobodili. Tu je naše komentátorské stanovište aj s Petrom Šťastným, generálnym manažérom slovenskej reprezentácie. Sušinský dostal sa medzi kruhy, ale hneď sa položil Peter Smrek do strely. Orsák. Dušan Milo nedostal sa k puku. Zase Latona trošku dlhšie podržal puk Orsák. Zadal Petrovického, škoda, že tá prihrávka, Pavlikovského, škoda, že tá prihrávka neprešla hneď. Pozerám na túto Liašenkovú formáciu Afinogenov, to je veľmi nebezpečný rýchly krídelník, spoluhráč Mira Šatana z Buffalo Sabres. Mali trochu šťastie, že zaváhal v tom závere. Bartečko potom Hans už zapracovali, ešte prihrávka na Ľuba Bartečka, ale všetko rieši Maxim Sokolov. Teraz sme v útočnom pásme Orsák, ktorý si odhodil Žukova, ale už nie Kovalenka. Nebol presný Štrbák. Na linie. Naši
zachytili zásluhou Naďa, ktorý, hoci je nevysoký, dokázal vyskočiť a stlmiť ten puk. Pavlikovský. Brána, to je Orsa. Škoda, ešte strela Štrvák. Pozor na Rusov. Opäť ten veľmi rýchly Maxim Afinogenov. Budín. Bude sa opäť vylúčovať. Takže teraz prvá presilová hra slovenského tímu. Roman Ľašenko. 6. dvojminútový trest na tomto turnaji. Lindner poskúša opäť o mantinel. Výborne zapracoval Šatán. A Štimpel ešte bojuje o puk. Ste si všimli, že tie mantinely sú zvláštne porámované. A puk sa v ním drží. Máme pásmo. Máme pásmo aj trochu so šťastím. Šanca našich. Dobre strieľal Palfi v pohľade. Teraz, pretože ruský brankár mal zabudú. Odra. Už ako individuálne, ale Rusi sa dobre vysúvajú. Musíme opäť z vlastnej hĺbky pokúšať sa o zdolanie toho ruského obranného múru. Podarilo sa nám to Palfi. Ale na modrej nikto nebol. Výborný teraz Šatán. Štimpel ešte. Ale Šatán si našiel na gól! Ondra gól! 2:0, Peťo Bondra, využívame prvú presilovú hru. Pozri, že hráči ako Šatán, hráči ako Žigmund, nabíjajúcich hráčov vidia presne v tej hodnom zlomku sekundy. Tak ako Šarka, tak ako Žigmund našiel Orstáka v zápase proti Švedom, tak teraz ako náhle na udržaní takýto hráč, ako je Miroslav Šatán, dnes som videl zbíjajúceho Petra Bondru a vedel som, že o ňom vie. Perfektná nahrávka a ešte krajšie zakončenie do opačného horného rohu. Fantázia, lepšiu sme si ani nemohli želať, ale ešte nie je koniec. Sme však šťastní, nie len z toho, že vedeme 2:0, ale z toho, že slovenskí reprezentanti hrajú do týchto chvíľ vynikajúce. Výborne v útoku, ako sme zvyknutí, a tuším ešte lepšie v obrane, ako doteraz proti Švédom či Klínom. My sme prakticky nepustili v hlavnejšej akcii. Pozor! Roztečovaná strela tesne vedľa ľavej žrtky našej bránky. A Rusi sa dostali do nášho obranného pásma. Šatán tam bojuje medzi dvoma ruskými hráčmi a znovu náš kapitán. A vybojoval a prihral a ideme dopredu. Hanzuš, má tam Lindnera a Bartečka. Hanzuš. Presná strela. Začala sa 16. minúta prvé tretiny. Vedieme 2:0. A máme stretnutie s Rusmi vynikajúco rozohraté. Dobre bránime, patrí nám stredné pásmo. Rusi len individuálne prechádzajú do našej obrannej tretiny a tam väčšinou končia naši obrancov. Teraz Bondra nahodil puk, potrebovali sme vystriedať. Naskočil už Bartečko, ešte Štimpel na ľadovej ploche. Šatán udržal pásmo. Backhandová strela Maxima Afinogenov. Púšťame súpera do presilových hvier. Hanzuš na pravej strane Šatán. Tam už je Bartečko, ktorému Šatán posunul puk, priamej Volčenkov. Výborne, Ľubo Bartečko. Krásnou kľúčkou sa zbavil ruského mladého 20-ročného obrancu. Teraz ale pozor na Rusov, ktorí šli dopredu. Antipov. Našťastie v zlej pozícii. Hanzuš vľavo má Šatána, ale s ním sa už vracia Kozniev. Ešte Šatán sa dostal k koncovke. Nie, nebude to gól zrejme, pretože zdvihnutá pravica hlavného rozhodcu, puk skončil v bráne, počkáme si na rozhodnutie. Zatiaľ hlavný rozhodca nič neukázal. Zdvihnutá pravica puk vylučuje, alebo je to gól, v podstate by to mal byť gól, ak puk skončil za bránkovou čiarou. To mala byť čiastočná výhoda. V tých záverečných sekundách sme už mali výhodu, pretože pravica Pakazla chvíľu išla o niečo skôr hore. Znovu bude mať prácu videorozhodca. Ešte raz sa pozrieme. Natlačený puk je jasne v bráne, predtým ako sa bránka pohla, ako by mal byť gól. Brána, pretože Miro Šatán bol natlačený obrancom do bránkoviska. V 16. minúte, 17. sekunde by bolo fantastické vyhrávať už 3:0 nad Ruskom. Pakazla, ktorý odchádza od časomeračov, čo ukáže. Neuznáva gól.